Pacov, zatiaľ môj najlepší závod sezóny. 5 minút pred štartom prvej jazdy začalo extrémne pršať a trať bola na sračky. V kvalifikácii som obsadil 12. miesto, ale pred prvou jazdou prišiel poriadny lejak a trať sa zmenila behom 3 minút z idošu na sračky. Štart bol kľúčový a mne dosť vyšiel, bol som tam 6. Cieľ bol jasný, hlavne nespadnúť. Trať bola ušmíkaná a nevyspytateľná. V 7. kole som musel zahodiť okuliare, takže zvyšok jazdy bol pre moje oči fakt zaberák. Do posledného kola som išiel na 9. mieste, ale bol som príliš opatrný. Urobil som 2 chyby a 2 ma predbehli. Nakoniec 11. miesto. Dosť ma to sralo. Druhá jazda. Trať už na ideálnom podklade, no poriadne rozbitá. Hlavne z jazdy. Štart, nič moc. Musel som ubrať, jazdci vedľa mňa spadli. Ale hneď v ďalších 2 zákrutách som vonkom obehol dosť jazdcov. Po pár kolách som sa dostal na 11. miesto. A potom som sa bil od 10. miesto až do konca jazdy. S jedným typkom sme si to posledné 2 kola neustále vymieniali. Raz on, raz ja. Ale v predposlednej zákrute som ho obehol a udržal to až do cieľa. Top 10 je doma. S 10. miestom som fakt spokojný. Ľahké to nebolo, ale užil som si to. Je to môj najlepší závod sezóny a mám z toho dobrý pocit. Makáme ďalej, aby som dosiahol ešte viac. Uvidíme, ako sa to bude vyvíjať. Ďakujem vám za podporu. Ak sa ti recap páčil, daj like, zdieľaj, ulož a hlavne sleduj ma pre ďalšie videá. Čau.